Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dneska tu máme opäť Poppy Playtime Chapter 4 a pokračujeme presne tam, kde sme skončili, takže We try to keep the power off in here. I'll turn it on for you, though. It'll open a door downstairs. OK. Dobre, idem dole, čau. Inak toto mám aj na náhľad do tohto videa. Tam, jak hore stal doly, tak to mám tu. F-ko. Hej. Here! Use this. Zik, ale kľud, hej. On taký, here! Use this. Ale to je frajer. To je najlepší. Dobre, niečo som otvoril, ale neviem prečo. A to je koleso vyvede. Hej, tady je to. A ešte potrebujem ďalšie dve. Jedno vidím tuto. A druhé vidím tiež tuto. To kam mám ísť? Lebo tu je to také bludisko. To. To. Myslíš sem, tady auto. To je jedno. A to je druhé. OK, nice. Takže teraz... A to je ďalšie. Tak čo, kamo? A tam je, aj tu je ďalšie. OK, to kamo, toto bude. OK, tak teraz ešte sem. Sem a sem. Asi to potrebujem väčšie. Malé by tu to nestačilo, hej. Takže pustíme. Tak. Toto sa sem nedáme, takže toto je v strede na 100%. Aj toto je na začiatku. No to, čo mali vidíš, mi nám v ničom nepomôže, takže môžeme ísť rovno naspäť pre hento. To sme tam videli. Inak ľudia, bude aj 5. Budem natáčať aj 5. Neviem kedy, ale budem natáčať aj Poppy Playtime Chapter 5. Tuto za krabicami je. OK, tak. Alebo aspoň dúfam. OK, dobre. Great shot from here, bud. See you inside. Get to the save haven. The save haven, alebo jak sa to číta. Fú, tu to vyzerá ako to, do kde ja? To je... dobre. Budem robiť, že neviem, čo je v tých sáčkoch, dobre? Ty! Choď ode mňa! Secret jumpscare, čo je to? Alebo nejaký... No dobre, odstrelil som ho preč. Neviem ani prečo povedal, že secret jumpscare. Však, okej. Poď to takým šuplým nemôžem asi, že? Sem ide dať pačka. Ja to dám o toto. A teraz chcem pačku, že? Ďakujem. Ty kokos tu bol dolu asi, že? Ty kokos! Ty pišťalko! Čo to je? Prototype? To by sa o to bojí, že on sa na ňu nepozerá.
Kissy se trase, jej ruka, vidíte tam. Through the showers. A je zranená Be able to Kissy. make it into the safe haven from there. Safe Haven. Máme ísť do Safe Haven, však ideme. Je tam ešte stále? When I say so, we go. OK. Go! Ideme. Poďme, ideme. Mám. Poďme, ideme, že bež. Kissy. Ne, ale ona je zranená. Ty kokos, Kissy. Však v chapter 2 nevedela ani páčku kliknúť a teraz... Okay. What's going on? What's... Kissy! Goodness! What happened? We need to get her help! Now! Poppy, Musíme im pomôcť. is that really... Right. Take her to one of the beds. OK. I'll check the defenses. See if something's still outside. OK. Something. It's him! He's out there! You brought him down? Ty koky. We'll talk about this. Akože reasonable koreška. For now, I'll make sure out there Dáva to zmysel, is že... where he stays. Locking down safe haven. Reactivating the defenses. Ja keď dám 50 odberačov, tak budem Over here. streamovať ako všetky chaptery. Budem hrať akože na streame od znova. Dobre, láhni si Get some rest, si okay? a oddychni si, no. I didn't know it had gotten this bad. Ahoj! A ja si nebudem. Dal som gól, hurá. A to je brankár? The orphans weren't killed during the... Čauko, vtedy dobrý. Aj vy ste ho. I don't know, they just let her in. To čo je? To je mini Kissy, to je mini Hagi, ahoj. To je zlaté. We're going to play them and stop the prototype. We need to plan for both at the same time. OK. The red smoke you redirected from Playcare? It's an accelerant. All it needs is high pressure and a little spark, and it ignites. The plan is this. We'll fill the foundation with smoke and line it with old mining charges. Then once you, me, and Kissy have freed the orphans, our friends here will blow this place sky high. That's our revenge. For now, go to Doey. See what he needs. OK. Idem za dolu. Over here. Tu batérie. A kde je dolu? Oni tu majú aj záchody, no. Dobre. Ale to som nevedel, že plišaci potrebujú ísť na záchod. Hiya, pal! Čau, dolu. Got something I want to talk to you about. OK. Môžeš sa so mnou porozprávať, nejaký problém. OK, čauko. Vybaviť to, daj mi sekundičku. Jak error? I heard what you did above. What you survived. If it's all true, then we need your help. No dobre, The pomôžem. voice out there, Ja si dolu idem. the one in the prison. They called him the Doctor. Dr. Harley Sawyer. He was the scientist in charge of creating us. Kokis, dobi, kľud. I don't know what he is, how he's still alive, but he works with the prototype, Pracuje s prototypom. hunting us, starving us, making us sick, and... Neboj. Kľudi dobi, ja ti pomôžem.
controls it all with an Omni hand, we think. Omni hand. The executives used them. It's a battery, a key, the master control to anything in the entire factory. To gdzie mam With żołnierza? it, he commands everything down here. Everything but this. Runs completely on its own grid, away from the prison. For a time, it kept us safe. But now, I need you to stop the doctor. To take his Omni hand. Tego mu może to You'll need it for the generator. And if you want red smoke in the Foundation, you'll need it too. Okej, dobra, Joey, żadny problem. Pre teba všetko. The toys out there in Safe Haven. They're my family. I understand what Poppy wants. Ja... She believes is right. Destroy the factory. Destroy him. But I ask you to consider, if we throw everything away, everyone, just to kill the prototype, how much do we waste? Veľa. Veľa. I know the others might believe it's right, but we should bury everything. Let's just think about it. Okej. Head for the infirmary whenever you're ready to leave. There's sewer access inside. That's your safest path to the No-Man's Land. And to him. Okej. But if you need to catch your breath, our safe haven is also yours. Okej, dobre. Zatiaľ ahoj. Mám nájsť a poraziť doktora. Ahoj. Dobre, infirmary. Something says fetch. Ty aj oni sú dobrí, títo, ne? Please, do you have any food? Nemám, prepáčte. Nemám jedlo, dal by som vám, ale... Oni sú zlatí a na nás neútočia. Čo sa deje? Čo bolo? Kam mi zmizli ruky? No. A, dobre. Okay. I think you might be wrong, Poppy. You won. It's the best for everyone, Joey. Okej, výťah. Jak si mám zavolať výťah, keď tu nevidím tlačítko? Dobre, zatiaľ výťah necháme na pokoji. Sem, ale odtiaľ to neprišli však. Tak nič. Okej. To sa nedá ísť? Nie. Okej. Ja on ten výťah už bol dole. Tak. Ty kokos, zhaslo sa. Dobre. Čo to je za zónu? Ale tam niekto spadol do toho, alebo tam niekto hodil. Ty kokos, trochu lagy. Hiya! Good thing I have your imagination. Right? Otvor. Dobre. Otvoríme. A! Oli! Prosím, buď Oli. Hey, Oli. can you hear me? Áno, počuť ťa. When you get the Omni... Hopefully, it's nothing. Might not be...
OK, tak borcovi sa to tam nasypalo. OK, bro, ale jak to chceš obtočiť? To som s tým začala, kde to môžem pomôcť? Barry! Aha, to je mŕtvola Barry. A Barry je frajer, ten nám ubol, toto. Vďaka tomu sme spoznali Kissy Missy. Áno, vďaka tomu vláčiku. To je tu pohaj. Ok, až to sa obtočiť nedá. Dobre, skúsim s dvoma rukami, hej. A musím len zistiť, že ak si mám pohnúť. Okej, musím nájsť nejaký dobrý spôsob, jak to obtočiť. Takže ide toto hýbať iba s vláčikmi, ktoré majú v sebe tú elektrínu. Ale jak chcete odo mňa, aby som dal elektrínu do tohto? Dobre, ide na scénu náš záchranca YouTube. Takže takto. OK. Tak ja môžem hýbať aj s Barrym. OK. A ako? Aha, dobre. OK, takže mali sme to urobiť. Úplne padaj. Dobre. Takže mali sme to urobiť. Takže vezmeme za sebou Barryho. Barry pôjde sem. Dobre, aktivované, zelené. Teraz by sa nám malo otvoriť toto, takto, tuto. Hej, okej, tak. Tým sa nám otvorilo toto, ktoré si môžeme dať sem na modré. Tak, teraz máme 3 zelené. A teraz ideme 3 zelené obtočenia. Jedno obtočenie, druhé zakončené. Dobre, super. Dobre, stretli sme Barryho. Kam tuto bude fight. Na 1,000,000% tu bude fight. Ja, to sú mŕtvi. Tie critters. Dobre to. Aha, tak ja som si myslel, že tam je bariéra.
Ňam. Dodržiavajte pitný režim. Práve som sa napil. A ja chcem baterku, dobre. Tak. Niečo, na čo by sa dalo vytiahnuť. Alebo také niečo. Skúsim si tam zasvietiť týmto a to mi nepomôže. Tu je za nami niečo ešte aj, ale jak sa tam mám dostať? Toto sa prichytiť nemôžem. Jak na to vyliesť? Nemôžem. Ups, prepáčte, ale musím si poškrabať ucho. Hej. Dobre, takže zachránca je tu na scéne opäť. OK. Však, ale ja som to skúšala, ale mne to nešlo. No, pozrite sa ľudia, čo som mal urobiť. Mal som sa zachytiť o toto. Ty kokis. Tak ja proste urobím to, ale raz ma to zhodí a potom znova ma to zhodí. Jak na schvál. Ach jaj. No okej. Preskočíme. A toto by som si nechal do ďalšieho videjka, takže ďakujem vám veľmi pekne ľudia, že ste sa pozerali, nenabudnite aj like, odber, zvonček a môžete očakávať ďalšie. Takže ja sa s vami lúčim a čau!